Svätý Konštantín II. Zo Stratclide, kráľ, mních a mučeník. Konštantín sa narodil okolo roku 520 ako syn cornwallského kráľa Cada. Po jeho smrti sa stal na miesto neho kráľom Cornwallu. Podľa neistej tradície sa oženil s dcérou bretónskeho kráľa. Manželka mu však po nejakom čase zomrela. Ako vdovec potom zanechal svoj trón a vládu synovi a sám odišiel do kláštora. Stal sa mníchom v opáctve svätého Mochuda v Rahane v Írsku. V kláštore vykonával tie najposlednejšie práce a popri tom študoval teológiu. Bol vysvetený za kňaza a ako misionár odišiel do kraja Stratclide v Škótsku pod vedením svätého Kolumbána a svätého Kentigerna. Pôsobil v Galovaji, neskôr sa stal opátom v kláštore v Govane. V starobe, keď cestoval do Kintyre, ho pri Campbelltownskom zálive napadli pohanskí fanatici a dobili ho na smrť. Dodnes je na zrúcaninách kostola pri Kilchuslane znak, ktorý hovorí, že tam naposledy tento svetek vydýchol. Stalo sa to 9. mája 576. Pozostatky svätého Konštantína odniesli jeho žiaci do mesta Govan, dnes časť Glasgowa, kde ich uložili do chrámu, ktorý je teraz jemu zasvetený. Konštantín sa pokladá za prvého škótskeho mučeníka. Zdroj: internet. Ak sa vám toto rozprávanie páčilo, dajte mu prosím pekne páčika či like, a takisto aj odber a zvonček na tento YouTube-ový kanál Topoľvár, aby vám neušli ďalšie zaujímavé rozprávania. Privítam aj vaše pripomienky a názory v komentároch. Veľmi pekne vám ďakujem. Príbeh bol načítaný pomocou umelej inteligencie, ktorá sa neustále zdokonaľuje, a aj preto prosím o zhovievavosť a za chyby sa ospravedlňujem.